Zelenú majú zatiaľ olympionici pod vedením Milouša Kvačka. V kvalifikačnej skupine o postup na olympijské hry im robia najviac starostí technickí Juhoslovania. Prejavilo sa to aj na letenskej tráve. Ešte šťastie, že Skuhravý zabezpečil dôležité víťazstvo aspoň v závere zápasu. O olympijských letenkách sa rozhodne v jarnej odvete v Juhoslávii.